Dobre, tak dávam si eko, chlapci. Lilien je dobrý ako kokot, zase sme postali najlepšieho. No ako nemyslíš, že Lukáš je lepší alebo ja, podri sa. Že by sme ja sveta trojka normálne do piče. Nikto nám ide, chlapci. Ako sa nebo. Ino na lavo. Mone konektor. Že nice bowling head. Čo ti jebe? Skurvene z... To bola jeho taktika, že to napíše ten kokos, na sme tak prijemali. No. Čo ti jebe? Bowling head. LOL. TP connected with you. Oh, you don't like it. On your spot, ten to dá. Koko, že nice bowling head. Vydrž piču, ty máš tiež hlavu jak balón. Počúvaj, Žolo, tebe keby normálne nechal si vytetovať na čelo tri dierky, proste guličky, tak ti hovorím, že normálne by si bol jasný, kamaráde. By ti normálne niekto strčil prsty na čelo, ty kokot. To by si mal spraviť, kurva. Bolo to smiešné, jebe ti. Taký prank, vieš, že by si si v bowlingu by si si lahol miesto gule, vieš? Či by sa niekto ojebal.